6 Dagon, 7 Cap, 8 Havaj. Tejto biblické olympiády nie je iba dosiahnuť nejaké umiestnenie, to by bolo veľmi málo. Možno ste sa rozvedeli o nových postavách zo Svätého písma, máte nové informácie. A možno toto je aj cieľom týchto olympiád, viac poznávať písmo, Sväté písmo a tým zároveň viac poznávať aj Krista. Tak ja verím a mám takú malú dušičku a dúfam, že aj by ste sa týmto štúdiom, ktoré ste...
Ďakujem.